Ahoj ti, chrobáčikově. Ahoj ti. Volám sa Motýlik Hunculík Chrobáčikovia. No, ja lietam po svete a zbieram pre vás nové a nové pesničky. Hľadám mojich kamarátov Smejka a Tanculienku. Nevideli ste ich náhodou? Nie? Ale veď už tu mali dávno byť. No, čo teraz, chrobáčikovia? No, počkaj. Ja viem. Idem ich skúsiť nájsť. A potom ich prekvapím. Inak, myslím, že bude pršať. Máte dážniky? Slniečko sa rozplakalo, za mrakom sa hambí. Slniečko sa rozplakalo, za mrakom sa hambí, že má iba žlté lúče, nevie ich vyfarbiť. Že má iba žlté lúče, nevie ich vyfarbiť. Ahojte, chrobáčikovia! Ahoj! Pozrite sa, koľko farebných dážnikov! Utešuje mráčik slnko, nebuď smutný, šúhaj. Utešuje mráčik slnko, nebuď smutný, šúhaj. Odvtedy, keď slnko pláče, z neba padá dúha. Odvtedy, keď slnko pláče, z neba padá dúha. No to je ale krásna dúha. Chrobáčikovia, ako sa máte? Dobre? No tak to ma veľmi teší. Ale vás tu teda je? Počkať, je tu Smejkov dážnik! Smejko! Smejko? Nevideli ste ho? Tak ja neviem. Idem ho pohľadať, dobre? A prídem. Smejko! Smejko! Kde si? Macko duško! Haha! Ja ťa nájdem! Mene sa neschováš! Mám ťa! Ale ahojte, chrobáčikovia! Ahoj, ahoj! No ako sa máte? Dobre... Aj ty si tu? Ale čau! Ja som myslel, že ty dnes neprídeš. No tak potom je tu už celá Praha, no výborne, tak dnes to bude zábava však. Ale chrobáčikovia, pomohli by ste mi? Ja hrám s Mackom Duškom schovávačku a ja ho nikde neviem nájsť. Nevideli ste ho? No... Mám ťa! Tak ja neviem. Inak, prosím vás, nebola tu náhodou Tanculienka? Bola? A kam išla? Veď sme sa tu mali stretnúť. Kde? Dozadu? A to načo? No dobre, tak idem za ňou, ďakujem. Tanculienka! Ahojte, chrobáčikovia! Konečne sa zase vidíme. Ja sa zase hrám so Smejkom na schovávačku a on ma nie a nie nájsť. Dnes som si vymyslel špeciálnu skrýšu, ale neprezráte ma mastrikuli do bakulí. Kuk ani muk. No halo, kde ste? Tanculienka, Macko Duško. Tak ja neviem, chrobáčikové, ja som zúfalý. No, kde ich mám hľadať? Čože? Vy ste ho videli? A kde? Macko Duško, mám ťa! Smejko? Smejko? Chrobáčikovia, ja som ho nenašla. Nevideli ste ho? Dozadu?
Veď som tam bola. Smejko? Už ma to prestáva baviť. Okamžite vylezte. Kde ste? Ach. Jaj, chrobáčikovia, ja netuším, kde je. Ja len hľadám a hľadám. Tanculienka. Smejko. Kde zmizla? Smejko? To je hrozné. Ani tu nie je. Nie? Nie. Máte 3 sekundy. 1, 2, 3. Tak ja neviem. Ach, ja sa vzdávam. Proste, Tanculienka zmizla. Tanculienka sa dávno našla. Ale kde je ten Smejko? No kde by bol? Tu sedí na červenej kocke v Prahe a celý je zúfalý. Toto je najhorší deň na svete. Tanculienka, kde si? To čo je tu? Sú tu nejaké komáre. Tanculienka. Konečne sme sa našli. No dnes je asi hľadací deň. Ani mi nehovor. Nikde neviem nájsť Macka Duška. Chrobáčikovia, nevravte Smejkovi, kde je Macko Duško, dobre? Pššt. To čo robíš? Čože? Čo si to robila? Kedy? No teraz ja som ťa videl. Vy máte nejaké tajomstvo? Nie, teda, ja som napodobňovala vietor. Aký vietor? Zvuk vetra. Ukáž. Čo? Ten vietor. Pššš. Jaj, ja už teraz chápem zvuk vetra. No. Jasné. Chrobáčikovia, nevravte mu to. Je to tajné. Čo je tajné? Čože? Ja som to opäť počul. Čože? Čo je tajné? Čo je tajné? Áno. Počkaj, Smejko, tento kufor, ten je tajný. A čo, ak tam je skrytý? Nejaký poklad? Vagón čokolády. Kýbel s cukríkou? Ja to idem otvoriť. No, Smejko, počkaj. Prečo? Nemôžeš ho otvoriť, lebo nemôže sa hrabať v cudzých veciach. To je pravda. No, ty. To sa nepatrí. Naša pesnička. No tak si ju rovno aj zaspievajme. Chrobáčikovia, kto z vás dnes už spieval? Áno? No tak super, tak si zaspievajte aj s nami. My cvičíme rádi, veď chceme byť zdraví. O jeje, o lala, to je veľká pochvala. O jeje, o lala, veľká pochvala. A kto veľa pápa, nepríde cez vráta. No, ty čo? To sa nepatrí. No, ty, to sa nepatrí. Mamka obed varí, až sa zrncov pári. O jeje, o lala, to je veľká pochvala. O jeje, o lala, veľká pochvala. Prečo ocko fajčí, tomu neprepáčim. No, ty, to sa nepatrí. No, ty, to sa nepatrí. Kto sa na svet smeje, toho slnko hreje. O jeje, o lala, to je veľká pochvala. O jeje, o lala, veľká pochvala. A skúste spievať s nami. O jeje, o lala, to je veľká pochvala. O jeje, o lala, veľká pochvala. Chrobáčikovia. Super. Tanculienka. Áno? Ale naozaj nevieš, kde sa skrýva ten Macko Duško. Smejko, ja keby som to aj vedela, tak ti to nemôžem povedať. A prečo? No lebo sa hráme a už by to nebola hra. To je pravda, ale no. Tanculienka, poď sem. Tak mi to skús aspoň nejak naznačiť, vieš, že... Tam, alebo tam, ale potichu.
Na zemi? Smejko, to som neukazovala. Ešte raz. Smejko, nebolí ťa chrbát? Nie. Smejko, chrbát. Nie. Smejko. Sadážnik mi? Nie. Ešte raz, sústreď sa a zatni zuby. Za plachtou? Robačíkovia, čo s tým budem robiť? Vzadu? Neviem, on ho asi dnes nenájde. Tancudenka, prosím ťa, povedz mi to normálne. Na chrbte. Máš ho na chrbte? Nemáš. Ale nie ja. A kto? Ja. Mám ťa! Ale vy si zo mňa robíte srandu. Nie, Smejko, on tu bol, Macko. To nie je Tancovenka? Čo sa deje? To čo bolo? Čo bolo čo? No to slnko. Ono na mňa vykuklo. Naozaj? Áno. A teraz znovu pozri sa rýchlo. No už si to nestihla. A čo mám? Pozri sa do tohto oka. Ha? Počkaj, nie. Tuto to bolo. No, lebo tam nič nebolo, to je pravda. Počkaj, nie. V tom prvom. Smejko, ty si nejaký popletený. Toto sa mi nezdá. Pozrieme sa spolu. Máme ťa. No ani nie, Smejko. Nič tu nie je. Neviem. Čo je? Čože? Videla si ho? Nie, prečo? Tak potom na čo si ma ťukala? Ja som ťa neťukala. Takto? Nie. To sa mi asi iba zdalo. Ty popletá, ukáž ešte raz. Ale kam zmizol? Haló, je tu niekto? Tancilienka. Čo sa deje? Ty si ma pošteklila. Ale Smejko, nevymýšľaj si. Ale veď som cítil, že ma niekto pošteklil. Ale ja som ťa nepošteklila. Tak sme tu len my dvaja, tak kto ma mohol poštekliť? Smejko, si celý... Čo sa deje? Ahoj. Ale Smejko, veď sme sa už videli, na čo ma zdravíš. A ty tu čo robíš? Veď stojím. Ale tancovníka nie ty. Náš kamarát. Smejko, ani v jednom oku nič nebolo a za mnou nikto nie je, si popletený. Je a neuveríš, aká obrovská návšteva. Ty čo tu robíš? Smejko, nikto tam nie je. Dobre, tak sa pozri a uvidíš sama. No dobre, tak ja sa tam pozriem, ale nikto tam nebude. Tram, tarará! No, tak ale počkať, kam zmizol, veď pred chvíľou tu bol motýlik hunculík. Ale Smejko, prosím ťa, čo by tu robil? No tak ja neviem, čo tu robil, ale stále kýval. Motýlik hunculík chodí po celom svete a hľadá nové a nové pesničky. Tak ale čo, som už úplne popletený. No to veru si. Čo by mi pomohlo? Zaspievajme si. To je dobrý nápad. Tak ja si zoberiem husle a dáme si ďalšiu pesničku. Ty náš motáčik popletáč. Čiatku oblečiem na nôžku, ale, a na hlavu dám ponožku, ale, povedal som to správne? Nie. Nie, je to tak. Nie, je to naopak. Nie, ty si náš moták. Nie, máš to naopak. Od údivu som len hýkal, ale, mačka naháňala psíka, ale, naozaj. Nie, je to tak. Nie, je to naopak. Nie, ty si náš moták. Nie, máš to naopak. Skoro mi vypadli oči, ale, zem stojí, slnko sa točí, ale, nie, je to tak. Nie, je to naopak. Nie, ty si náš moták. Nie, máš to naopak. Poznám tajomstvo najväčšie, ale, voda páli, oheň tečie, ale, nie, je to tak. Nie, je to naopak. Nie, ty si náš moták. Nie, máš to naopak.
Zajtra som bol ako včela, ale, ale ba. Šikovný budem aj včera, ale, ale ba. Nie, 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 je to tak. Nie, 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 je to naopak. Nie, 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 ty si náš moták. Nie, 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 máš to naopak. A všetci! Nie, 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 je to tak. Nie, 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 je to naopak. Nie, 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 ty si náš moták. Nie, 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 máš to naopak. Ďakujeme, chrobáčikovia, ale čo budem ja robiť s tým smejkom, keď on je taký popletený? Tancelienka, tá pesnička mi pomohla. Bol som popletený, ale teraz už nie som. Tak to ma teší. Motýlik tu nebol, nie je a nikdy nebude. Nie, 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 on... Čo? Nič, nič, nič. Čo, ty si ho tam videla? Ah, to sa mi zdalo. To sa asi prenieslo zo mňa na teba. Ideme. Na. Nie, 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 nie je to tak. Stoj. No? Je tu. Ale tancelienka, kde... No, poď, ideme sa pozrieť, poď. Za dážnikmi nie, za plachtou takisto. To sa ti iba snívalo. Ešte raz. Nie, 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 nie je to tak. Nie, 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 je to naopak. No to nie je, to sa mi sníva. Ja, je to ale pekný sen. No, čo robíš toto? Je, Svejko, je tu. Dobre, ideme sa posledný krát pozrieť a uvidíš, že žiaden motýlik Hunculík tu nie je. No. Motýlik Hunculík, no ahojte! Ahoj. Hip, hip, hurá! Ahojte, kamaráti! Beťar jeden, takto taký nás dostať. Huncul, no. No čo, ako sa máte, hovorte? Aj, dobre. Ano. A ty máš čo nové, povedz nám. Ja, no tak akože ja mám toho veľa nového, ale najdôležitejšie je, že mám nové... Čo? Čo? Nič? Dobre, tak takto, skúste hádať, čo by som mohol mať? Ja nové, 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 skús. Ja viem. No. Nové topánky. Nie topánky. Dobre, dobre, idem ja. Nové sako. Ani sako, veď myslíte trošku na P, dobre? P, začína sa to na P. Ja viem. No, nové pyžamo. Ani nie pyžamo. Ponožky. Ani ponožky. Papuče. Nie. Robáčiku, ja poradte nám. No. Pesničky! No, a kde sú? Tu v mojom kufri, ten mám nový, áno, priznávam. To je jeho kufr. No tak otváraj. Počkaj, Svejko, takto. Ja viem, že ste nedočkaví, ale ja by som si rád dodýchol po tej dlhej ceste, viete, no. Ale iba chvíľočku a potom sľubujem, že vás to všetko naučím, aj chrobáčikov. Ale iba chvíľočku, dobre? Iba chvíľočku, sľubujem. Dobre. Dobre, no. Tak ja ti ukážem také miesto, kde si môžeš láskať. Svejko, neotváraj ten kufor. Tak, ale počkajte, vy kam ste odišli? Hej, tancelienka! Oni zmizli. A čo ja tu mám akože teraz sám robiť? Oh. Chrobáčikovia, ideme sa pozrieť na tie pesničky? Dobre, dobre, dobre. Dohodneme sa takto. Pozrieme si jednu pesničku a potom ten kufor naspäť zavrieme a počkáme, kým si Hunculík oddychne. Čo vy na to? Nie, že nie, nečakaj. No dobre, nebudem. Tak idem to otvoriť. To bola asi nejaká chyba. Ešte raz. Tak ale, to čo je tam? Veď tam nie sú žiadne pesničky. Sú tam iba haraburdy. Pozrite sa na to. Napríklad, šál... To čo tu vyletela? Lopta. No ešte, že som ju chytil. Ďalej, čo tu je? Klobúk. Ale veď tam mali byť pesničky. Čo tu ešte nájdem? No toto. Kuriatko. Počkať. Ja už viem. Motýlik Hunculík raz spomínal takú vec, že stačí jemné pohľadenie a pesnička je na svete. Možno to funguje aj na tieto veci. Vyskúšam. Ahoj.
Ja by som ťa, sliepka, ľúbil, keby si sa trochu smiala. Máš, stále máš, iba len vážnu tvár. Ahoj. Čau. A ty si kto? Vajce. No dobre, ale ako to, že vajce chodí a rozpráva? No tak vidíš, ja som čarovné vajíčko a idem na vandrovku do sveta. Na vandrovku, môžem ísť s tebou? A poď. Dobre, zoberiem aj gitaru, môžeme si cestou zaspievať. Zahraj mi niečo reské, spievať budem ja. Dobre. Idem sám, idem sám na výlet, na výlet, obídem celý svet, celý svet. Idem sám, idem sám do lesa, do lesa, jahody, jahody, traste sa, traste sa. Idem sám, idem sám do lesa, do lesa, jahody, jahody, traste sa, traste sa. No super, super, čmeliač. Vajíčko, nie je ti takto na cestách po svete smutno samému? Nie. Jasné, že mi je. Počúvaj, potreboval by som nejakého kamoša. Koho? Kohútika. Spýtam sa. Chrobáčikovia, je tu medzi vami nejaký kohútik? Nie. No tak ale ja už začnem plakať. No tak ale my sme čakali, že bude aspoň jeden. Jeden kohútik sa nájde. Zdvihnite ruku, kde je kohútik? Kohútik, kohútik. No nikto tu ne... Kde je to? Mamina zdvíha, to je nič. Tak to nebudeme. Aha, ale počkať. Tam je kohútik, či sa... Tam vzadu. No tak poď sem k nám, prosím ťa. Ja som ho nakoniec našiel. Dobre. No poď. Ja ho stále nevidím. Ale už ide, áno. Maminka sliepočka ho ešte nechcela pustiť, ale nakoniec sa podarilo. Poďte, áno. No poď sem k nám hore. Áno, my ťa voláme, áno, poď kohútik. Výborne. Ja už som sa bál, že tu v Prahe nenájdeme kohútika. Nájdeme. Ahoj, ty si kohútik? Áno, poď sem k nám. A pekne nám povedz, ako robí kohútik? Kikeriki. Oj, krásne. A vieš aj mávať krídelkami? Ukáž. No jasné. No tak sa pridaj k nám, ideme do sveta. Kikiriki, až za kríky, kikirikiri, kikirikiri. Kráčame spolu. Kikiriki, až za kríky, kikirikiri, kikirikirikiri. No tak, vajíce si pochodilo. Zavolajme teda niekoho ešte. Zavoláme koníka. Chrobáčikovia, je tu medzi vami aj nejaký koník? Koník. Kde? Ty si koník? No tak dobehni. Počkáme na koníka. No ale pozri, ako cvála. Výborne. Toto bude asi nejaký dostihový. No teda. Ahoj. Ale cez prekážky mu to nejde. Ahoj. Ty si koník? Áno. Tak nám pekne povedz, ako robí koník? Ako robí koník? Iha, no jasné. Hopsaj sa až do lesa, hopsaj sa, hop. Dobre, potrebujeme nejakého capka, ale najlepšie by bolo, keby to bol tanečník. Chrobáčikovia, nejaký capko, ty si capko, no tak dobehni. Počúvaj, ale aký capko, toto je už riadna capina, pozri naňho. Toto je, ahoj, ty si capko, tak nám ukáž, aké máš rožky. No jasné. Pozor naňho. Ako robí capko? Me, ideme do sveta. Pridaj sa. Zupi, lupi, rocha, lupi, zupi, lupi, me, zupi, lupi, me, zupi, lupi, me, zupi, lupi, rocha, lupi, zupi, lupi, me, zupi, lupi, zupi, lupi, me. A je tu medzi vami aj nejaký rak? Ešte zoberieme rak. Ty si rak? No tak poď sem k nám. Počkáme na raka. Nech sa páči, ale pozri, aký červený rak k nám ide. To bude rak riečny. Ahoj, ty si rak? Áno, lebo vyzeráš trošku ako lienka, tak iba za to sa pýtam. Tak nám ukáž, aké máš klepetá. No jasné, je to rak. Ideme! Ťapilapi! Ťapilapi, veď sme chlapi, ťapilapi klep. Ťapilapi klep, ťapilapi klep. Ťapilapi, veď sme chlapi, ťapilapi klep. Ťapilapi, ťapilapi klep. Zvieratka, navrhujem, dajme si menšiu pauzu, lebo už akože... Vajíčko už nevládze chodiť aj za vás. Ideme si dať piknik. Ja! Nech
si, kto si? Teraz už máš to chlebe. Kto je to? Kto si? Ja som zbojník, ozbíjam ťa. Chrobáčikovia, pomôžete nám? Musíme ho vystrašiť. Napodobníme nejaké zvieratko. Takže, držíme spolu a napodobníme všetci psa. No, bol to také len šteniatko. Skúsime iné. Napodobníme mačku. Lepšie. A teraz skúsime tigra. Jaj. Tam musí byť riadna obúda. Utekajme. Podarilo sa. Ďakujeme vám, zvieratka, veľmi pekne. Veľký potlesk pre koníka, capka, raka a kohútika. Nech sa páči, môžete ísť na svoje miesta. Každý svojou stranou. Capko, ty si tadialto prišiel. Ahoj, ahoj. Áno, koník prišiel druhou stranou. Nech sa páči, kohútik. Koník druhou, OK. No. A vajíčko. Ďakujem ti veľmi pekne. Ahoj. Ďakujem, ďakujem a teším sa na budúce na vás. Ahoj, ahoj. Čaute. A ja idem ďalej do kufra. Ale pozrime naňho. Na fešáka. Tak ja si ho vyskúšam. A uvidíme, aká to bude pesnička. Jemne pohladíme. Joj, to som ale hladný. Už som 3 dni nič poriadne nejedol. Dal by som si nejakú dobrotku. Hladný blúdim po lese. Čo mi osud prinesie? Mám chuť na 3 prasiatka. Kvik, otvorte vrátka. Ale veď to je predsa vlk. Kvik. Chrobáčikovia, je tu medzi vami nejaké prasiatko? Ty si? No tak poď sem k nám. No ale ukáž, to bude dobrotka, na to sa teším. Ahoj. Ja som prvé prasiatko, kvik, rúžové neviniatko, kvik, staviam si zo slamy dom. Nezvalí ho ani hrom. Domček krásny mám. Konečne sa napapám. Domček krásny mám. A nič nezmení môj plán. Tak ale čo je toto za domček? Domček nám odfúkol. Potrebujeme druhé prasiatko. Kde je? Tu je. Dobre, no tak ty máš odvahu, druhé prasiatko, že ideš touto stranou, ale poď, neboj sa. No ukáž. No výborne, tak z tohto bude paštéka. Dobre. No tak ale toto je paštéka na 3 zimy. Poď. Tak. Neutekaj, lebo spáliš tuky, to není dobré. Ja som druhé prasiatko, kvik, rúžové neviniatko, kvik, staviam si drevený dom, nezvalí ho ani hrom. Domček krásny mám. Niekto sa tu so mnou hrá. Domček krásny mám. Zdá sa, že si dupľu dám. Aj druhý domček nám odfúklo, no ja neviem. Je tu niekde tretie prasiatko, no. Tu je tretie, áno. Máme. Ale áno, slaninka, výborne. Poradte nám, z čoho si postavíme domček, aby nespadol? Z papiera. Poď. Tak, ja som tretie prasiatko, kvik, rúžové neviniatko, kvik, staviam si tehlový dom, spoločne bývam.
zahrajme v ňom. Domček krásny mám, domček krásny mám. Joj, ale už som hladný, až mám ráko ta berie. Domček krásny mám, domček krásny mám. Konečne sa nažeriem, aj keď od vás nemám kľúč. Fúknem a dom bude puč, nadýchnem sa z plných plúc. Kvik, kvik. Tak ale čo je toto? Ešte raz. Kvik, kvik. To mi robíte na truc. Dnes je krásny deň, dnes je krásny deň. Zas na prázdno výjdem. Dnes je krásny deň, dnes je krásny deň. Zbytočne nepriberiem, pravdepodobne schudnem, pretože už neprídem. Ďakujem vám, bratčekovci, bravčekovci. To sú oni. Boli ste super. Aj vám, chrobáčikovia, ďakujem. Počkať. Ten kufor? Veď on je otvorený. Na, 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 na. Smejko? Ty čo tu robíš? No ja už som sa vrátila, Smejko, a máme veľký problém. Hovor. Ten kufor? Je otvorený. Chrobáčikovia, kto ho otvoril? Smejko! Haló? Idem sa napiť. Nie, Smejko, nikam nejdeš. Poď pekne sem. Prečo? Prečo? Prečo, Smejko? No, lebo vy ste ma tu nechali samého. A čo som mal robiť? No, tak som sa pozrel. Idem ja to všetko povedať Hunculíkovi. Počkaj! Mám tu niečo aj pre teba. Poď! Pozri sa. Čo to je? Takáto. Krásna suknička. To je ale nádherná. Vyskúšaj si. A ja tu mám takýto klobúčik. Ukáž sa. Aký junák. Stačí jemné pohľadenie a pesnička je na svete. Ukáž. Janičko. Janičko. My sme asi zablúdili. Asi áno. Janičko, neplač, neboj sa, my nájdeme cestičku domov. Dobre, ale opatrne, lebo tento pražský les, tu žije strašne veľa zvierat. Aké napríklad? Napríklad vrany. Chrobáčikovia, spravte trochu vrany. Krásne. Sú tu, sú. A vieš, čo tu ešte žije? Čo? Medvede. Už sa prebúdzajú. A vieš, čo tu ešte žije? Čo? Hady. Jaj. Jedovatý. Aha. A vieš, čo tu ešte žije? Čo? Vlci. Spln. A vieš, čo tu ešte žije? Čo? Kamzík! Našťastie, kamzík tu nežije. Našťastie, Janičko. Ale pozri, koľko medovníkov. Už sa od hladu nepominieme. Janičko. Čože to? Ktože to, papa, z môjho domčeka? To iba vetrík sa oprel do strechy. Tak poď sem, vetríček. Mám. Tu mám všakovaké iné. Dobroty a lakocinky. Dobroty a lakocinky. Janičko, v žiadnom prípade tam nemôžeme ísť. Prečo? Je tam zlá Baba Jaga. Kto papá najviac sladkostí na svete? Baba Jaga! Ale chrobáčikovia vedia, že najzdravšie je predsa ovocie. Áno. Takže, kto pôjde spať s boľavým zubom? Baba Jaga. Pradavica na raťapáku, ke miesto vlasov slabú má. Štrbáňa a kotlík na sporáku, na čom si dnes pochutná?
Lieta si na medle, v nebi aj po pekle a veľmi rada deti má. Lieta si na medle, v nebi aj po pekle a veľmi rada deti má. Na cibuľke! Jaj, na ňu si veľký pozor daj. Jaj, a veľa sladkostí nepapaj. Janíčko, ukáž mi prstíček, ako si sa napapal. Marienka, vymysli niečo, lebo ja ho mám už dosť tučnúčký. Ja čakám. Janko, teba radšej šatiť ako krmiť. Jaj, tak len papaj. Dobre. Aby si bol fajnovúčky. Na zjedenie, Kto si myslí, že pochytá všetky deti? Baba Jaga. Ale deti sú múdre a dávajú si pozor pred cudzími. Áno. Takže, kto je najhlúpejší na svete? Baba Jaga. Bradavica, naraťa páku, miesto vlasov. Slamu má, Žrbáňa a kotlík na sporáku, na čom si dnes pochutná. Lieta si na medle, v nebi aj po pekle a veľmi rada deti má. Lieta si na medle, v nebi aj po pekle a veľmi rada deti má. Na cibuľke! Jaj, na ňu si veľký pozor daj. Jaj, a veľa sladkosti nepapaj. Marienka! Áno? Pozri, či v peci horí. Opatrne. Joj, nuž, tá pec je vysoko, ja tam nedočiahnem. Tak ťa nadvihnem. Sadni si na lopatu. Kto láka Marienku na lopatu? Ale Marienka je múdra a povie jej na to? Nuž, ale ja neviem, ako sa to robí. Ukáž mi to. Takže, kto sa dnes veľmi popáli? Bradavica, naraťa páku, miesto vlasov, slamu má. Štrbáňa a kotlík na zboráku, na čom si dnes pochutná. Ach, tá dnešná mládež, tu aby si všetko robil človek sám. No, veď takto si sadneš na lopatu a... Lieta si na medle, v nebi aj po pekle a veľmi rada deti má. Lieta si na medle, v nebi aj po pekle a veľmi rada deti má. Len za plotom! Jaj, na ňu si veľký pozor daj. Jaj, a veľa sladkosti nepapaj. Jaj, na ňu si veľký pozor daj. Jaj, a veľa sladkosti nepapaj. Jaj, na ňu si veľký pozor daj. Jaj, a veľa sladkosti nepapaj. Ale sme s tou babou Jagou vypiekli, ako sa patrí. Ale teraz, keď vidím tú pec, ako krásne horí, joj, aj by som si trošku oddychol. No, ale iba chvíľočku, dobre? Celý deň by som len spal. Spal? Iba sa vyvaľoval. Ale prosím ťa, vzdávaj. Tak nerobte hluk. Tiško ani múk, veď tu spívali buď. Celý deň by si len spal. Presne tak. A šunky vyvaľoval. Prepáč, ale pozri na seba, cvičiť ti treba. Netreba. A nebuď pecivá. Dobrú noc. Tak vstávaj, šu
pito, pito, raz, dva, tri. Skočí toho pito na Tatry. Zdravom tele, zdravá duša, cíča neplačo vankúša. Šupito, lupito, aj ty cvič, musí to tu kysnič. Žiadne nedá sa, žiadny fľuk, nie si zdravý ako buk. Čo tam stále vysedávaš? Oreša! Ideme na zmrzlinku? V žiadnom prípade. Ideme cvičiť. Čože? No? Vytrvalo, klik aj dre. A to sa ako robí? Dolu. Cvičiť nie je, lízať meni. Moje kolena. Zľava do prava, zdravie vyhráva a robí lepší zver. Mne sa to páči. Celý deň som vraj len spal. Tak, tak. Iba sa vyvaľoval. Ale dnes si zakričím, každý deň cvičím a nie som pecíval. Tak všetci, šupito, lupito, raz, dva, tri, skočí to, hopito, na Tatry. Zdravom tele, zdravá duša, cvičia neplatová kúša. Šupito, lupito, aj ty cvič, musí to tu kyskyč. Žiadne nedá sa, žiadny vňuk, nech si zdraví ako Búh. Raz bude z teba valý Búh, kto by sa ti smial, zožneš, čo si sial, budeš samý sval. A žiadny, žiadny, žiadny bez iba. Tak to si zaslúži potlesk. To je premena. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste mi pomohli. Idem si ja ešte dozadu dať pár kľukov. Tu bola teda... Ahojte. Ahoj, ahoj. To bola teda rýchla zmena, tancurinka. Tak čo? Ten kufor je otvorený. No. Je. A to kto otvoril? Smejko. Ja som to vedel. Ešte by som rada niečo vrátila. Aj ty. Motylík. No. Ja, tie pesničky sú naozaj nádherné a my sme proste... Naozaj sú nádherné. Sú krásne. No tak poďme na ďalšiu. Naozaj. Poď, kým sa nerozmyslím. Takže. Čo to je toto, Motylík? No. Veľká čo ty na to? Dobre. Takže, stačí malé... pohľadenie. Áno, a pesnička je na svete. Vravte si, čo chcete, ale aj tak je najkrajšia farba na svete, preca tá žltá. Ja som žltá farba, deti, zo slniečka na vás svietim, aj citrón je žltý vďaka mne. Ja som farbička červená, do jahôdky zaľúbená, chutí ma, vyzerám náramne. Prečo každá farba, každá, namýšľa si, že je najlepšia? Nevie každá farba, každá, že ich dá všetky do duhy pomieša. Zmiešaj žltú a červenú, máš pomaranč za odmenu, oranžová tá je predsa naj. A ja som modrá farbička, spadla som na zem z nebíčka a na slivkách objavila raj. Prečo každá farba, každá, namýšľa si, že je najlepšia? Nevie každá farba, každá, že ich dá všetky do duhy pomieša. Žltá farba a k nej modrá, zelená je viac než dobrá, hruška veru iná nebude. Som farbička fialová, krásna, že až strácam slova, fialka na mňa nezabudne. Prečo každá farba, každá, namýšľa si, že je najlepšia? Nevie každá farba, každá,
že ich dá všetky do dúhy pomieša. A všetky farby tlieskajú. Prečo každá farba, každá, namýšľa si, že je najlepšia. Nech je každá farba, každá, že ich dá všetky do dúhy pomieša. Každá farba, každá, namýšľa si, že je najlepšia. A nás každá farba, každá, skrátka všetky farbičky svet potešia. Ahoj, ahoj, ahoj! Ahoj! Tak, aká som? Si naozaj krásna žltá farbička. Skús ešte trochu viac. No, si krásna, krásna. Čo chceš tam čuť, že si najkrajšia? Veď to predsa nie je pravda. Každá jedna farbička je krásna. No? Nie len ty. Čože? Tak to ste asi ešte nevideli moje číslo. Aha. Tak, a teraz? Ale... stále si krásna, krásna farbička. Ale... Mama dúha. Pre niekoho si predsa najkrajšia, ale nie pre všetkých. Dúfajme, že raz to pochopí. Poďme na ďalšiu pesničku. Čo si na to? Tak, čo si tu ešte pre nás pripravil, Hunculík? No, Hunculík, priznaj sa. A k čomu? Nosíš niekedy aj šiltovky? Nie, ja nosím iba klobuky. Aha, takže pesnička. Pohľadíme. Joj, kde ju mám? To nie je možné, veď teraz bola. Nevadí, zoberiem si bratovú. Ja som čakal hudbu. Jaj. Haló, Hunculík. Hunculík, áno, tu je. To je moja šildovka, daj ju sem. Prečo ste mi ju zobrali? Nehnevaj sa, Hunculík ju našiel a... Ktorý to je? Ktorý je ten Hunculík? To si ty? No kamoš, poď, vráť sa pekne späť. Ja? No? Ja nie som Hunculík. Ja som klobúčník. Dobre, dobre. Ahoj. Ja si ťa pekne počkám pred sálou. Neboj sa. Toto aj, myslíš aj vážne? Čo? Toto tvoje správanie sa k ľuďom? A čo? Veď ale takto sa predsa nespráva. Veď... Vieš, kto som ja? No kto? Ja som Bico. Akože od slova biceps. Chceš vidieť, ako sa viem byť? Vieš čo, nemám záujem. Ja ti to aj tak ukážem. Chrobáčikov ja. My ho naučíme, ako sa správať. Nebojte sa. Sleduj. Nežný si jak boxerista, zdravíš sa a salavista. Keď hladkáš, tak vlastne švirgluješ. Nemodlíš sa, iba hrešíš. V mikine sa cítiš feši. Slonom v porceláne rozumieš. Po špičkách sem bulbozera, za seba sa nepozeráš. Skáčeš hlava, nehlava, nemám záujem. Najtvrdšie pesne sú, prepáč, prosím, ďakujem, najlepšie lakte sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najtvrdšie pesne sú, prepáč, prosím, ďakujem, najlepšie lakte sú, prepáč, prosím, ďakujem. Počúvaj, bodkovaná, čo si to vravela o tých pestiach? Nežný si jak popserista, zdravíš sa, stalavista, keď hladkáš, tak vlastne švirgľuje. Cítiš peši, slonom v porceláne rozumieš. Po špičkách sem buldozera, za seba sa nepozeráš. Skáčeš hlava, nehlava, nemám záujem. Najtvrdšie pesne sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najlepšie lakte sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najtvrdšie pesne sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najlepšie lakte sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najtvrdšie pesne sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najlepšie lakte sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najtvrdšie pesne sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najlepšie lakte sú, prepáč, prosím, ďakujem. Netvár sa, kamo, že o teba nejde. Viem, modrina bolí, ale časom to prejde. Áno, máš dôvod byť tvrdý a silný, ale vypusti paru a zadrsliny. Silnejšie kao, jak prčka do brady, je dobré slovo. Pekne ti radím. Najtvrdšie peste sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najlepšie lakte sú, prepáč, prosím.
prosím, ďakujem. Najtvrdšie peste sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najlepšie lakte sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najtvrdšie peste sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najlepšie lakte sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najtvrdšie peste sú, prepáč, prosím, ďakujem. Najlepšie lakte sú, prepáč, prosím, ďakujem. A je naspäť náš Smejko. Veď vieš, ja som ten najmilší čmeliačik na svete. Áno, dosť bolo takýchto boxeristov. Náš Smejko pozná všetky čarovné slovíčka. Prepáč, prosím a ďakujem. Smejko, Hunculík sa nehnevá. To je super novina. Tak môžeme ísť na ďalšiu pesničku. Tak ale toto bude nejaká vianočná. No, alebo nejaká taká zimná, lebo stále máme vonku ešte zimu. No. Jemne pohladíme. Ja. Naozaj sa ochladilo. Pozri, zima. Tak sa nejako zahrejme. No, tak poďme na lyže. Čo Hrobáčkovia, viete sa lyžovať? Áno, tak si obujeme lyžiarky, nasadíme prilbu, okuliare, prehodíme si šál a ideme sa lyžovať. 3, 2, 1. Zubaté slnce a para z úst a ruky skryté v kapsách. Nic sa ti nechce, len niekam ujsť, tam, kde sa lieta, dá sa. Sneží, z neba padá perie, perí baba perie, vybieli hory od škvrn. Leto je dávno preč a jesen stráca reč, to zima prichádza brn. Na lyže, na skoča leť, do líca hríže, mrazíkov svet. Na lyže, krídla v nohách, povedali, že krajší let niet. Smejko, nauč nás bežkovať. No, ja to neviem. Poďte za mnou. Rúžové líca, ľadový nos a chôdza kozmonauta. Pod prilbu skry sa, z jazdovku pros, nech Kristiánky zráta. Prašanie na ľade, osmede o hlade, hlavne, že idú vleky. Pády na lyžiarskom, o preteky s láskou, nech zima trvá veky. Na lyže, nech sneží nech, nemáme more, my máme sneh. Na lyže, sen na horách, únavu zlíže, v čajíku med. A teraz pridáme, pretože ideme na Skokanský. Na Skokanský? No ale je to riadna výška. Či teda poviem? Ja sa trošku bojím. Ja nejdem. Ste pripravení? Možno. Skáčeme. Letíme. To je krása. Nádhera. Ale počkať. Dopadneme. Na, na, na. Hore ruky a tlieskame. Na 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 lyže. Super. Na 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 lyže. Na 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 lyže. Ideme. Na lyže, na lyže, na skoča leť, do líca hríže, mrazíkov svet. Na lyže, krídla v nohách, povedali, že krajší let niet. Na lyže, nech sneží nech, nemáme more, my máme sneh. Na lyže, sen na horách, únavu zlíže, v čajinku med. Je, to bola teda lyžovačka. Skvelá, ale Hunculík, niečo letné? Mhm. A pohladíme. Chrobáčkovia, kto z vás bol cez leto pri mori? Áno, a boli tam aj obrovské vlny v tom mori. Tak hore ruky a spravíme najväčšie vlny na svete. Ideme! Slnko svieti, voda láka, nevydržím dlhšie čakať, pod von pískam ti od mája. No poďme, celá Praha sa voní. Hýbeme sa, pripomenieme si leto. Piesok páli, nebo modrie,
Labička a mokré trička, ako sa máš, svet gombička, krásne aj zajtra bude. Dnes se to má, tá mládež, tancuj, spievaj, koľko vládzeš, nech na nás nik nezabudne. Máme tu leto, je tu na betón, aj slnko vietor, leto je fajn. Máme tu leto, je tu na betón, aj slnko vietor, leto je fajn. Máme tu leto, a to je fajn. Hádam, dáš nám, nepokazí náladu. Fúha, dúha, je mraky, hoď za hlavu. Ale hýbeme sa, nesedíme, poďme poriadne, tancujeme všetci. Máme tu leto, je tu na betón, aj slnko vie to, leto je fajn. Máme tu leto, je tu na betón, aj slnko vie to, leto je fajn. Pridáme nohy. Lapička a mokré trička, ako sa máš, svet gombička, krásne a aj zajtra bude. Piesok pálí, nebo modrie, vymyslíme niečo dobré, vystríme krídla obaja. Skáčeme na jednej nohe. Máme tu leto, je tu na beton, aj slnko vie to, leto je fajn. Na druhej. Máme tu leto, je tu na beton, aj slnko vie to, leto je fajn. Najvyššie na svete. Máme tu leto, je tu na beton, aj slnko vie to, leto je fajn. Máme tu leto, aj slnko vie to, leto je fajn. No tak toto bola skvelá letná pesnička a ja aj Chrobáčikovi ďakujem za kvietky. Hunzulik. Áno. Mali sme zimnú, mali sme letnú. Aha. Teraz si dajme pesničku jarnú. Dobre. Tak v tomto prípade tu mám niečo takéto kura. My sme to kuriatko už tancovali a spievali. Bezo mňa? Uh-huh. Tak niečo iného, dobre. No, tak aha, v tom prípade tu mám jarné upratovanie. Aj to sme už spievali. Bezo mňa. Tak niečo iné. Vy ste teda kamaráti. No dobre. Počkať. V tom prípade tam už nie je nič. Nič. To nemyslíš vážne? No nič. Tak ale my chceme ešte tancovať, však. To bolo slabé. Veľmi slabé. Presvedčme Hunculíka. Chcete ešte tancovať? No, dobre teda, tak v tomto prípade jednu pesničku pod klobúkom ešte mám. Chrobáčikovia, počuli ste, kto ešte netancoval? Poďme, poďme, postavíme sa aj na balkóne a poriadne hýbeme tými bokmi. My vám ďakujeme, zaslúžte si od nás, ale aj od rodičov obrovský potlesk. Ahoj slnko, ahoj tráva, ahoj chrobáči. Ahoj! Deň je krásny, takže hádam, nech sa nemračí. Nie, nie, nie. Prišla so mnou dobrá správa, však najvyšší čas. Aha. Zdraví je, kto smiech rozdáva, a tak zdraví vás. Dobrý deň, každý deň, tak čo, ako sa máte? Dobrý deň, každý deň, ďakujem, fajn. Dobrý deň, každý deň, jo, dobre vyzeráte. Dobrý deň, dobrý, želám aj vám. Ahoj obláči, objíma a nepustí ma, tak málo stačí. Či nech si mladý, ja či starý, len má ľudí rád. Pozdrav a úsmev na tvári, roztopí aj ľad. Hej! Dobrý deň, každý deň, snad sa neponáhľate. Dobrý deň, každý deň, dnes voľno mám. Dobrý deň, každý deň, joj, dobre vyzeráte. Dobrý deň, dobrý, želám aj vám. Ahoj, ahoj. Zatancujme si všetci aj s Mackom Duškom. Macko, koniec hry, vylez. Vasulinka, áno. A kde je Macko Duško? Tak, oni sa hrajú so Smejkom na schovávačku. Zase? A Smejko... Nie, stále. Ešte stále? Smejko stále nenašiel. Tak ja mu držím palce. Smejko! Tak ja neviem. On asi išiel domov, alebo čo? Ja sa vzdávam. Koniec hry. Hej! Dobrý deň, každý deň. Ako sa máte? Dobrý deň, každý deň, ďakujem, fajn. Dobrý deň, každý deň.
každý deň, jo, dobre vyzeráte. Dobrý deň, dobrý, želám aj vám. Ahoj, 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 ahoj. Ďakujeme vám veľmi pekne, chrobáčikovia. Boli ste naozaj senzační, úplne úžasní. My vám ďakujeme za dnešok a takisto sa s vami lúčime a tešíme sa na budúce. Ahoj! Tancuje